Začínajú televízne správy po slovensky pre pondelok 23. október. Vitajte. Dnes sme si v Starej Pazove pripomenuli deň oslobodenia Starej Pazovy v druhej svetovej vojne a pri tej príležitosti sa pri pomníku v centre pri strednej škole konal priliehavý program, pri ktorom sa tu kladli vence na počesť a pamiatku na oslobodenie. Vence položili predstavitelia subnoru Stará Pazova, obce Stará Pazova, vojenských organizácií zo Sriemskej Mitrovice, Šídu a Pečiniec a tiež predstavitelia miestnych spoločenstiev zo Staropazovskej obce. Predseda subnoru Stará Pazova Borislav Stanišič hovoril o boji proti fašizmu. Vence sa kládli aj na pomník hrdinu Janka Čmelíka pri parku. Tu o bojoch hovoril predseda miestneho odboru subnoru Šimon Domoni a žiaci základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pripravili poeticko-hudobný program. Tento deň je dôležitý a slávnostný pre Starú Pazovu, kedy si pripomíname deň boja proti fašizmu a vzdávame úctu všetkým padlým, ktorí dali svoj život za slobodu. Včera sa podobné podujatie konalo v Starých Bánovciach, kde zaznamenávajú 22. október ako deň oslobodenia od fašizmu v národno-oslobodzovacích bojoch. Včera sa teda v Starých Bánovciach kládli vence na pomník bojovníkom a obetiam padlým za slobodu. Na stretnutí sa zišli mnohí predstavitelia Združenia občanov subnoru z Podunajska, členovia miestnych združení subnoru, početní hostia a občania a o program sa postarali žiaci základnej školy Slobodan Savkovič. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s predstaviteľmi Združenia vojnových dobrovoľníkov v rokoch 1912 až 1918 a ich potomkami a priateľmi, a to pri príležitosti oslavy 120. výročia od vzniku tohto združenia. Ako povedal Vučić, toto je najstaršie združenie tohto druhu a poďakoval za darček v podobe kníh o legendárnom vojvodcovi Vukovi a dobrovoľníkoch z Balkánskej vojny a Veľkej vojny. Vučić na svojej sociálnej sieti zverejnil fotografiu, na ktorej je spolu s čestným predsedom združenia generálom Miloradom Stuparom, predsedom Nikolom Filipovičom a členkou Alexandrou Kovačevičovou, ktorá je potomkom generála Božidara Jankoviča. Spolu s nimi bol tam aj prítomný minister práce Nikola Selakovič. Predsednička vlády Ana Brnabičová dnes v New Yorku zastupuje Srbsko na zasadnutí Bezpečnostnej rady OSN, kde bude predložená správa o práci misie UNMIK. Správu, ktorá sa týka obdobia od 19. marca do 18. septembra, predniesie šéfka UNMIKu Karolín Ziadechová. Po zasadnutí má Brnabičová na programe stretnutie aj s generálnym tajomníkom OSN Antóniom Guterasom. Poslanci Národného zhromaždenia mali dnes prvé zasadnutie pravidelného jesenného zasadania. Dnes na programe bol návrh rozpočtu na rok 2024 a návrhy zákona o verejnom informovaní a médiách, o elektronických médiách a verejnoprávnych mediálnych službách. Ako tu vyhlásil minister financií Siniša Mali, ekonomika v Srbsku aj naďalej rastie a plánom je, aby sa v tomto smere pokračovalo. Predkladaný návrh rozpočtu zabezpečí zvyšovanie životnej úrovne občanov, pričom už 1. januára budú zvýšené platy a dôchodky. Platy vo verejnom sektore budú zvýšené o 10%, penzie o 14,8% a minimálna mzda o 17,8%. Dôchodcovia ešte teraz 30. novembra dostanú jednorázovú finančnú pomoc vo výške po 20 000 dinárov a ako povedal minister Mali, od januára priemerný dôchodok bude 390 eur. V roku 2024 štát bude vkladať investície do výstavby nemocníc, diaľníc, rýchlych železničných tratí, na čo je vyčlenených okolo 600 miliárd dinárov. Jedna servisná informácia: v stredu 25. októbra v čase od 8.30 do 13. hodiny bude odstávka elektrickej energie kvôli prácam na trafostaniciach v Starej Pazove. Z toho dôvodu ostane bez elektriny veľká časť ulíc v Starej Pazove. Presný zoznam nájdete na stránke elektrodistribucia.rs. Ešte odstávka elektriny na zajtra v Starej Pazove bez elektrickej energie v čase od 9. do 12. hodiny budú užívatelia na ulici Kameňareva od čísla 27 po číslo 73.
Pozrieme sa bližšie na podujatia, ktoré sa konali v Starej Pazove. V piatok večer v predsále divadla bola otvorená výstava 33 prác, ktoré vznikli na 12. výtvarnom tábore a ten sa konal začiatkom septembra v organizácii Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Medzi najčastejšie motívy patria krajinky, zátišia, ale aj abstraktné diela, naivné maliarstvo s bohatým koloritom a známym rukopisom toho, ktorého umelca. Predsednička Združenia ULUSP Zorica Opavská vo svojom príhovore okrem iného poďakovala podpore obce Stará Pazova za to, že obec vie rozoznať kvalitu, ktorá prispieva k obohacovaniu kultúrneho života v obci. V hudobnej časti programu sa predstavila žiačka klavíra hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič Anastásia Sokolovičová. Medzi početnými hostiami boli aj žiaci zo základnej školy Simeon Aranický, ktorých priviedol ich profesor Zlatko Chric s cieľom, aby aj mladí spoznávali výtvarné umenie a umelcov a tiež, aby si získavali návyk navštevovať takéto podujatia. V rámci cyklu koncertov vážnej hudby Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom v piatok večer v Slovenskom evanjelickom chráme usporiadali koncert, v rámci ktorého vystúpilo kvarteto Basso Negro v hudobnom sprievode klavíra. Toto kvarteto v roku 2007 založil Veľko Belevič a jeho hudobnými kolegami sú Ľubinko Lazič, Sláven Turuskovič a Predrag Vujovič. Na klavíri hrala Vida Belevičová a v úvode všetkých prítomných privítal staropazovský farár Igor Feldy. Odzneli diela skladateľov z viacerých chudobných období a publiku mohlo byť nadmieru spokojné s takýmto umeleckým zážitkom. Včera večer pri príležitosti Dňa Svätej Petky sa v Novej Pazove konal koncert troch chórov z Novej Pazovy Koviľa a Sriemskych Karloviec. Domácim hostiteľom bol chór Svätý Vladyka Nikolaj Srbsky, ktorý pôsobí pri chráme Svätej Petky v Novej Pazove. Ako povedal dirigent novopazovského chóru Alexander Božič, poprvýkrát osobne organizoval takýto koncert a s výsledkom bol mimoriadne spokojný. Krásny zážitok speváckych zborov si vychutnali početní veriaci. S cieľom kamarátenia sa a afirmovania osôb s invaliditou a s podporou Ministerstva práce, obce Stará Pazová a Združenia paraplegikov Fruška Gora Sriem, cez víkend sa organizovalo tradičné súťaženie vo varení guláša. Súťažiaci prišli zo všetkých kútov Srbska, nechýbali im entuziazmu za priateľskosť. Aj takéto podujatia prispievajú k tomu, aby občania spolupracovali s členmi združenia a aby tu budovali inkluzívnu spoločnosť, ktorá poskytuje podporu všetkým jej členom. Počas trvania 66. ročníka Medzinárodného belehradského veľtrhu kníh knižnica Dosita Obradoviča v Starej Pazove vyzýva všetkých, aby sa stali čitateľmi a prišli sa bezplatne zapísať do knižnice. Tí, ktorí ešte vôbec neboli členmi knižnice, budú zaregistrovaní zadarmo a už existujúcim členom knižnica podaruje ročné členské zdarma. Táto zaujímavá ponuka platí do soboty 28. októbra. Pozvánka na dnes večer o 19. hodine sa na Starej evanjelickej fare bude konať literárny večierok, na ktorý ste srdečne pozvaní. Vystúpia a prihovorí sa viac jednotlivcov, medzi nimi hostiteľ evanjelický farár Igor Feldy, novinár a prekladateľ Martin Prebudila a ďalší. A veľká pozornosť sa bude venovať oslávencovi, jubilantovi Miroslavovi Demákovi, ktorý je aktuálne v Starej Pazove a 2. novembra oslávi krásne 75. narodeniny. Vstup na podujatie je voľný, o príjemnú atmosféru sa postará aj chór Týlia, teda dnes o 19. Nech sa páči. Ešte pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra v Starej Pazove v kine je na programe jeden film, ktorý sa vysiela v čase o 18. hodine aj o 20.30. Ide o novú srbskú vojnovú drámu režiséra Radoša Bajiča. Titul sa volá Heroji Hilajdra a príbeh hovorí o rodine troch bratov v časoch z konca druhej svetovej vojny a o akcii záchrany amerických pilotov. Vstupné do kina je 350 dinárov. Volejbalistky jednoty Stará Pazova zvíťazili v 3. kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Staropazovčanky na domácom teréne vyhrali nad klubom Klek 3-0. V ďalšom kole sa naše volejbalistky stretnú s Červenou hviezdou a hosťovať budú v Belehrade.
Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec prehrali na domácom teréne s Červenou hviezdou 1-3 po setoch 26-24, 21-25, 14-25 a 21-25. V štvrtom kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska budúci víkend budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú s klubom Radničky Blasters. Muži volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy zaznamenali presvedčivé víťazstvo v Požarevci. Hrali tam proti družstvu Mladý Rádnik v rámci tretieho kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Skóre 3-0 pre staropazovský tím. V ďalšom kole privítajú doma Spartak zo Subotice. V rámci 6. kola Superligy Srbska kolkársky klub Jadran zvíťazil nad Kordunou v Kľajičeve, výsledok 6-2. Po 6 odohraných kolách kolkári z Golubiniec sú na 5. mieste v tabuľke. V ďalšom 7. kole sa Jadran stretne v sobotu o 16. hodine s Mladosťou z Kragujevca. V 11. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac v Nových Bánovciach zvíťazil nad Bečejom 1918, výsledok 2-0. Jednota remizovala v Indii so železničiarom 0-0 a Podunavac tiež remizoval v Novom Sade s Kábelom 1-1. 4 kolá pred koncom jesenej časti majstrovstiev. Omladinac je na 5. mieste, Podunavac 10., jednota predposledná 15. V 11. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v obecnom derby v Novej Pazove Radničky a Dunaj zo Starých Bánoviec odohrali zápas bez gólov 0-0. Jadran zvíťazil nad Mladosťou v Báčkom Jarku 1-0. Golubinčania sú na 4. mieste, Radničky na 5. a Dunaju patrí 11. miesto v tabuľke. Ešte 11. kolo Sriemskej ligy. Sremac Vojky vo Višničeve remizoval s Hajdukom a aktuálne mu patrí 14. miesto. 8. kolo obecnej ligy Sloga v Krneševciach zvíťazila nad Slovenom zo Sibača 5-0 a teraz je na 5. mieste. Utorok polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, ale bude sucho a príjemne. Minimálna teplota 15 a maximálna denná krásnych 27 stupňov, tak užijte si ešte tieto teplé jesenné dni. Mierny vietor zajtra pocítime z juhu. Čo sa týka ďalších dní, meteorológovia ohlasujú aj daždivé počasie s teplotami do 22 stupňov. Na záver meninová rubrika. Dnes sviatok mena slávy Žitomír a zajtra Kvetoslava. Zaujímavé mená. Želáme vám ešte príjemný večer a dovidenia zajtra.